získať sa denné výhry. Ideme na to, ideme zase Utisom a dúfam, že to získame čo najrychlejšie. No poď, ideme ich tam zničiť. No, tak nejaký moc dobrí hráči to nie sú, ale... To je dobré. Tik-tak. Ten Otis mi dal bomby tiež. A ja jem. Otis mi to prijal. Rare, super rare, prosím, epic, dvoje super rare, 4 epic, 4 epiky, 4 epic, tvoje, dobre, prosím, práve 200 coinov, 100 coinov preto, 200 coinov a 200 coinov, coiny sú dobré, coiny sa zobrajú, ideme ďalej. Potom máme Stardrop, to bude dobré. Dúfam, že to tiež nebudú nejaké dobrí hráči. Diamond rank majú to aj horšie nebudú. Dúfam. No tak to není, no tak ticho. 10. miesto, no tak nič. To je moc dobré, ale to uznám. Ten bol vynikajúci. Ten mi dal totálne petelice. Ideme rýchlo. Na toho Broka sa mi páči. Pekný. Gene. Darius zo Slovenska potom. Ty Slovák. Yes. Vyhral som prvé. Stardrop, prosím. Rare. Rare. Tak nič. Úplne slaboty padajú. Aha, ďalšie sushi. Ďalšie bude sushi. Keby mi tam padol nejaký event skin pekný. Alebo nejaký problém. By som z toho strašne grej, ale ja ho nemám a na ňom. I am a creature of the night. Prečo? No tak som nechci. Teraz idem barflerom, lebo za to sa nechce. Ne. Takže dáme nutnú tak zo srandy. Mám ho na power 11, takže poj. Nita musí ísť bomby. No to taký. No, teraz dáme prvý z Nitou.
Nita je najlepšia. Nita, najlepšia. Nita, najlepšia. Ajej. Nita, Nita ide, Nita ide. Ide, medvědí do pavry. Aha, pavry. Já zabiju. Nita! Nejlepší. Yes, prvé. Z toho suším niečo musí padnúť na prvé miesto, prosím. Prvý klik, 1, prosím. Rozdvoj sa, yes. Rožstvo, 4, prosím. 8, prosím, 8. Event skin. Ty kokos. Dobre, power pointy. Coiny a teraz ten skin. To je na koho? Na Sprite'a. Yes. Ten je pekný, ale ikonka a... Tak ikonku si zmením. Čo Sprite'a? Uvidel mám. Kde? Škoda, že nemám Sprite'a alebo Kreja. To by som išiel dať na prestíž. Počkaj, za chvíľu budeme mať v pase. Keby tam bolo suši, tak by som odpadol. 4 veci, kámo, to som mal šťastie jak prasa. Ešte to skýre. Super sale. Ďakujem za 4 suši. Nita! Oj. Nita! Hahahaha. Kde ste všetci? Gas. Poď sem. Ja dostávam. Od gasa. Gas dostal. Čo sa vará sa mi? Nevadí, to je miesto. Teraz má stadro, sa mi zdá. Poď. Re. Očko. Ústa. Tak nič. Re. Nevadí, ešte mám tam suši a stadro. To ideme. To vyhráme. Lebo ja som Nita. Nita, najlepšia. 8 bit, 8 bit, ja. Nie 8 bit. 8 bit. Nita, ide bomby. Poď
Chcem dynamák. Ježiš. Idete ma. Idete preč. Ša. Budete mať problém so mnou. Poďte preč. Posledný hráči. Yes, prvé miesto. Ide sushi, poď. Ideme dál sem. Rozvoj sa, prosím. No tak nevadí. A coiny tam bajdú. No tak pár pointy. Nie coiny. Posledný stádrop. Kámo. Dostali sme ďalší skin zo sushi. To jaké šťastie mám. Teraz sa do musím padnúť mytika, nech mi tam padne Trey alebo nejaký nový pravidelný niekoho, ktorý mi vypísku. No, malinku. Yes. Je tu Windows? Nie. Nie tu. Leon mŕtvy. Dead. The bird. Vždy. Ten boj sa normálne. Ježiš. No. Ten boj asi dostane. Od môjho medvedíka. Yes. Ona 60 minút, počítaj to má. Genji je posledný, sa mi zdá. Poďme dá. Druhé miesto, dobre. Otvárame stádrop. Ideme. Idem extrémne rýchlo. Super. Pár pointy, takto asi ukončím to video. A ak chcete, aby som natáčal ďalej takto videá, tak ma odoberajte, lajkujte moje videá, píšte mi krásne komentáre a čau.